Dobrý deň. Dnes si ukážeme vynikajúci pohyb na flexibilitu, konkrétne na oživenie našich platničiek a krížov. Dáme si ruky na brucho, muži najprv ľavú ruku, potom pravú a ženy naopak. 3-krát sa nadýchneme do nášho brucha a skoncentrujeme sa na brucho. Uvoľníme si ruky a pomaličky otáčame trup okolo osy. Nohy sú stabilné, do tohoto pohybu sa vôbec nezapájajú a ruky sú úplne uvoľnené a len tak sa hompáľajú okolo tela. Pohyb nerobíme rýchlo, ale s mierou a uvoľnené. Keď dokončíme, zastavíme trup, ale ruky necháme voľne dôjsť. Vydýchneme a opäť priložíme ruky na brucho. Nadýchneme sa 3-krát do nášho brucha cez nos a precítime účinky tohoto pohybu. Tento pohyb môžete robiť aj 3 minúty v kuse. Vynikajúco vám zregeneruje vaše kríže, platničky a zabráni tomu, aby ste mali s nimi problémy. Majte sa krásne.